dole, všade je už obsadené. Nech sa páči. Mimochodom, ja som Ron. Ron Weasley. A ja Harry. Harry Potter. Oh, neuraz sa, ale naozaj máš tu... Čo? Tu jazbu. Hej. Úžas. Poďme, všade je už plno. Všade je už všetko. Kto to je? Profesor Eliel. Ako to vie? Má to na kufri. Myslíte, že naozaj spí? Myslím, že áno. Dobre, musím vám niečo povedať. Myslíš to vážne? Sirius Black vyšiel z väzenia, aby ťa zabil? Hej. A keď si pomyslím, že vás čaká len skúšky s elixírom. Tam vonku sa niečo hýbe. Myslím, že niečo nastupuje. Basa, jednoducho. Pridajte činel. Po prípade spevka. Wow! To je kostep.